Bol som po tom incidente na vyšetrení, pretože ten úder prišiel odzadu. To chcem povedať, že to bol úder odzadu. Na Bôriku v roku 2021 na parkovisku, keď som išla domov. Pýtal sa ma, ako to mám rada. Že určite mám rada sex a aké mám šťavnaté stehná. Približoval sa ku mne a bol ako zmyslov zbavený, smradlavý. Až mi bolo zle. Riešilo sa to aj na úrade vlády, kde mi povedali, že on je tým známy, že má s tým problém a nie som jediná. Máme tu z toho obecnú zábavu. Pozri, Pročko skáče. Pročko! Od vajce má na hlavu, Pročko. Pozri, už je pohrdinový, má vajce na hlave. Čau. Dali ti, Pročko, že zaslúžiš, ale ja som ti nič nespravil. Pozri. Utri si hlavu, Jožo. Tu je ďalší. Pozri, vajce po tebe lietajú. Tu je ďalšie. Čo si ty zaslúžiš? Pozri! Tak toto je na trestné oznámenie. Volaj políciu. To si zaslúžiš. Prídu policajti a poriešia ťa. Volaj políciu. Ukáže, ty kokso, dobrý si. Joj, pozri. Ukáž. Pozri. Toto je odkaz, ktorý stadiaľto z parlamentu chceme poslať obetiam. Takto hlboko sme klesli. Ja viem, že zarezali tú rozpravu, lebo to nemohli počúvať.